Tým dňom. Jo, ne. Počúvaj, také... Keď sa ti nepáčia tieto polohy, otvoríme knihu Kama Sutry. Rozumieš? Ale ja ti poviem tak, ja už som z Kama Sutru ako ovládal ešte predtým, než som ju... Keď som preštudoval knihu Kama Sutry, už som mal všetky polohy precvičené a ešte som mal nejaké polohy naviac. Rozumieš? No. S týmto orgánom, hej? S týmto orgánom, myslím. S týmto orgánom, čo je tu schovaný. No. No, je tam v ulite, hej? Však ukazujem. Ja neukazuj, šahni si. Prečo by si mal len ukazovať? Ukázané, počuj, čo je ukázané a neochutnané, to je... To nie je... To nie je to správne, ale to nie je ako... Jak by som to najlepšie definoval, vieš? No. To je ako tyger v kleci.